Spartak pred začiatkom novej sezóny a hlavne teda pred tým odletom na Maltu dotiahol dve mená, a to Mikniča a takisto aj príchod Nikolasa Špaleka. Zrejme taká najväčšia prestupová ryba, čo sa týka vôbec možno toho letného obdobia. No tak povedal by som, že zatiaľ je to taká najväčšia ryba. Sme radi, že sa nám podarilo dotiahnuť obidva tieto transfery k nám. Čo sa Mikniča týka, tak včera sme mali sedenie s jeho agentom. V podstate to rokovanie prebehlo veľmi rýchlo. Dnes sme spísali aj zmluvu na ďalší rok s ním a v podstate včera ju aj Mikinič podpísal. Čo sa týka Špaleka, tak tam sme mali rokovania s jeho materským klubom doteraz SC Nitra, na ktorom sa zúčastnil aj Miro Karhan ako športový riaditeľ. S Nitrou sme sa dohodli v podstate tiež rýchlo. A sme veľmi radi, že tento mladý talentovaný hráč bude pôsobiť ďalšie 3 roky u nás v klube. Mám dobré pocity, na začiatok som spokojný a dúfam, že sa bude dariť. Chalani ma prijali zatiaľ celkom dobre a dúfam, že to tak bude pokračovať. Miky, takže najskôr sa vráťme hosťovaniu v druhej českej lige. Čo ti to dalo ten rok v Čechách? Ja si myslím, že v Čechách to bola veľmi kvalitná súťaž. Aj sa nám celkom darilo, skončili sme na 4. mieste. Myslím a že mi to veľmi pomohlo. Bol som rok preč, vlastne prvýkrát z Trnavy preč a dúfam, že som sa posunul. Zmluva so Spartakom Trnava, ktorú si podpísal teda v posledný júnový deň, znie na koľko a či si spokojný? Samozrejme, že som spokojný, že sa to stihlo a že sa to dohodlo. Je to na rok, najbližší rok teda. Tvoje nejaké očakávania po návrate do Spartaka? Ja dúfam, že si zahrám viac ako v posledných rokoch. Čo očakávaš od tvojho pôsobenia v Spartaku? Tak nejaké góliky určite a nejaký posun v mojej kariére. Vedeli sme už predtým, že Nikolas má potenciál, že je to mladý, veľmi talentovaný hráč, jeden z najväčších talentov, myslím si, v poslednej dobe na Slovensku. Sme radi, že sám prejavil záujem, aby mohol u nás hrať a z toho dôvodu sme jednali veľmi rýchlo a dokonca sa nám podarilo doriešiť už takým spôsobom, že by mal zajtra s nami odletieť na Maltu a prvé predkolo Európskej ligy. Z týmu odišli aj dva hráči, ktorým sa skončili zmluvy, Dvorah a Hodek. Môžete to teda potvrdiť? Áno, je to pravda. S Andym Hodekom, i keď treba povedať, že ešte to nie je dotiahnuté do konca, ale sme sa rozhodli nepokračovať v jeho zmluve, aj teda s jeho súhlasom. Má nejaké zdravotné problémy a možno aj sám usúdil, že už by tomu mužstvu asi veľmi neprospel alebo nepomohol. Takže s tým sme sa v podstate dohodli na ukončení a s Petrom Dvorahom z rovnakého dôvodu. S týmom sa naďalej pripravuje Kasado aj Obradovič. Ako to vyzerá s nimi po prípade? Títo dvaja hráči sú zatiaľ stále na skúške u nás. Pravdepodobne dnes príde k stretnutiu s ich manažermi a dúfam, že nájdeme si nejakú spoločnú cestu a títo hráči budú tiež našimi hráčmi pre ďalšie obdobie. Tým odchádza na Maltu na to prvé predkolo, prvý zápas. Možno niečo k tomu programu a čo sa očakáva vôbec od toho asi náročného klimatického prostredia na Malte? Tak výprava odlieta zajtra o 10. hodine z Bratislavy. Ten program je štandardný. Večer by tam mal byť oficiálny tréning. Vo štvrtok by sa malo hrať o 20. hodine večer. Dúfame, že to počasie alebo tie klimatické podmienky nebudú až také zlé pre naše mužstvo. Očakávame, že podá mužstvo dobrý výkon a že sa pobije o ten postup a veríme tomu, že cez tohto supera dokážeme prejsť.